Niekedy dochádza k veľmi smutným situáciám, ktoré je možné v prírode vidieť. Bohužiaľ vo väčšine prípadov to majú prsty ľudia, rovnako ako aj v tomto prípade. Videli ste už niekedy zvieratá žiadať o pomoc človeka? Ak nie, pozrite sa na tohto obrovského vorvania, ktorý požiadal o pomoc potápača. Vorvanie tuponose sú neuveriteľne inteligentné a majú najväčší mozog zo všetkých tvorov, aké kedy žili. Sú to mierumilovné obrovské cicavce a jedia len chobotnice, ktoré ulovia pri potápaní. Predpokladá sa, že ich inteligencia je dôvod, prečo bol schopný požiadať o pomoc. Tento neuveriteľný moment sa stal svetoznámemu mauricijskému environmentalistovi menom Hugh Zwitschi, ktorý je tiež podvodným fotografom. Video zachytáva vorvania tuponoseho, ktorý priplával k mužovi len preto, aby ho požiadal o pomoc. Na záberoch je vidieť, ako k nemu vorvaň priplával s otvorenou tlamou, ale spočiatku nechápal, čo sa deje. Krúžil okolo neho, otáčal sa z jednej strany na druhu a ukazoval mu spodnú čeľusť, keď bol vonku z vody. Nakoniec uvidel krv, pozrel sa na spodnú čeľusť a predstavte si, blízko zuba mal zaseknutý rybársky háčik. Tomu spôsobovalo nepríjemnú bolesť. Keď potápač pochopil, čo sa deje, bez váhania sa rozhodol úbohému zvieraťu pomôcť. Na to, aby háčik odstránil, musel použiť trochu sily, pretože sa to síce na prvý pohľad nezdalo, ale bol dosť veľký. Zaseknutý rybársky háčik sa mu podarilo vytiahnuť. Ostal zaskočený, keď sa zdalo, že vorvaň pri ňom chvíľu zotrval, ako by mu chcel dať najavo svoju vďačnosť. Na záberoch môžete vidieť, ako ho začal hladkať. Chcel, aby pochopil, že je koniec a že mu tiež ďakuje. Následne vorvaňa dokonca objal, položil svoju hlavu na jeho a zašepkal niekoľko upokojujúcich slov. Chcel, aby pochopil, že je koniec a už sa viac ničoho nemusí báť. Už ho nič nebolí a rybársky háčik z jeho tlamy bol odstranený. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.